Dobrý deň. Hneď na úvod ešte zapnem hudbu. Zabudol. Do pozadia. A normálne... Neviem, či si niekto z vás všimol, aká lodička je naľavo dole písaná. Ale... Jako... Môžem povedať, že... Keď mi chodia repleje, očakávam čokoľvek. Fakt už čokoľvek. To, že mi dojde, ale toto som fakt nečakal. jako, toto som vážne nečakal. Samozrejme Atlanta, už vidíte, kto hrá Atlanta podľa chatu. Kto to nezistil v chate, ale z koho replay, tak... Pán Tomáš Langer, v preklade Tuška, XCC a podobne. Už Nikolás dostal vynadané, že nespotuje. Hral to s tým apťak v Neoznovi. Musím povedať, že Tomáš bol top tier medzi peťkami. Takže hamba mu. Rovno hamba ti, že jako, si poslal replay, kde si sa to vytento na peťkách. Tomáš zverejňoval to všetko nešlo na Facebooku, takže asi veľa ľudí možno si bude pamätať, čo tam dal. Samozrejme, pre tí, čo si nepamätajú, tak na dlho nevideli od Tomáša replay s jeho Atlantou. Tak ja to prvýkrát budem komentovať jeho Atlantu, prvýkrát sa mi to dostalo do rúk reálne. Tak sa ideme spoločne pozrieť na to, akým spôsobom to dokáže zahrať akčne. Takzvané kempím za ostrovom. Alebo vyvrátiť teóriu o kempičovi. Najväčšom, pozri sa, ešte nič nevidia, už stojí. Dokonca je ostrov vzadu. On ani není ostrov vpredu, len dokonca už na ostrov vzadu. To je hovado. To je strašný ten Langer. 13-kilometrový dostrel. Top tier. A on sedí vzadu. No počkaj. Každopádne ma celkom zaujímavé. Ja som videl samozrejme výsledok, viem a výsledok hovorím, pokiaľ ste na Facebookovej skupine, ktorú robia práve chalani z TSN, tak viete, ako zahral ten príspevok tomu uverejnení, ten screenshot záverečný bol. Kto si to nepamätá, samozrejme si to bude môcť tentokrát vychutnať aj práve s tými screenshotami všetkými. Kirov nespotuje. O, došiel Mahan. Ideme dopredu, no poď. Čo bude robiť Juho Mahan teraz? Okrem toho, že bude plakať z toho, čo sa na ňo bude z tej Atlanty rútiť. Atlanta je celkom akože taká hodne príjemná prémiovečka. Atlanta dostala brutálne veľký nerv práve kvôli tomu, že na Atlante bol používaný pokročilý strelecký výcvik vďaka dostrelu, keďže tie dela sú pod rážou 139, alebo ako tam je. Takže vďaka tomu mala slušne dostrela, odkedy de facto ju nerfli. Doslova, že tam ten skill už neexistuje, tak Atlanta proste trpí na to, že jej celkový maximum dostať 13,3 km je ale neuveriteľne málo. Neuveriteľne málo. Atlanta to má samozrejme kompenzované práve tým, čo vidíte, že kto náhodou tú loď v živote nevidel a nepoznal, tak Atlanta okrem toho teda, že má radar. Nemá smoke, to je zase rozdiel proti Flintovi, k tomu sa dostaneme. Tak Atlanta má jednak veľmi rýchlu kadenciu, má to 127 kanóny, takisto to sú vlastne úplne presne tie last gearingu, len ich samozrejme má šialene veľa. A má obrovitanské oblúčiky, fakt tie granáty letia strašne pomaly, no vzhľadom na ten oblúk, ktorý to robí, tak tie granáty fakt dopadávajú na tie krátke vzdialenosti veľmi, veľmi pomaly, kým tam doletia a z toho doslova toho vesmierneho útoku, ktorý páchajú na nepriateľoch, tak im to chvíľku trvá, ale práve to, čo je na tá Atlante vždy, čo bol ten najväčší fokus, bol práve tá kadencia, ktorú dokáže Atlanta vyvinúť a to množstvo ohňov, ktoré dokáže spraviť. Dnes to už tak nefunguje, dneska už máš na výber, či použiješ ich večka, tým pádom skrátiš šancu na danie ohňa na polovicu, alebo radšej budeš rozdávať ohníky. Vzhľadom na to, že tá Atlanta nemá proste taký prieraz, ktorý by mala mať. Tým pádom, ako naháňanie ohníkov už není také jednoduché. Samozrejme, pokiaľ Atlantu hráš pravidelne, alebo povedzme tak, že pokiaľ si Atlanta expert ako tuto Jo Tomáš, tak dokážeš na tej Atlante fakt vybúchať veci, ktoré sú neuveriteľné. To znamená, v podstate pri takomto hernom štýle, ktorý predvádzaš, dokážeš reálne hrať aj v plus 2 tier. To znamená, Atlanta 7-ková loď dokáže úplne jednoduchým spôsobom, presne týmto štýlom, pokiaľ ti niekto bude spotovať enemákov, vieš, týmto štýlom bez problémov v podstate fajti proti aj 9-kám. A tým pádom, tie XP, a tým, že ide o prémiovú loď, sú neskutočné a sú fakt neskutočné. Myslím, že Tomášove tie
top damageové veci, alebo tie top XP veci, ktoré dokázal s Atlantou reálne na hrade nastrelať, sú v podstate úplne brutálne. Je to hlavne medzi deviatkami, ako náhle ste medzi deviatkami a dokážete tam fakt narvať 100 000 damage, čo v prípade hečkového spamera není až taký problém. Pokiaľ teda hovorím, máte možnosť sa zakryť cez nejakú pevnú prekážku, nemusíte byť úplne na otvorenom mori a plus máte niekoho, kto vám teda tých nepriateľov svieti alebo spotuje, tak fakt dať 100 litrov ohňami není úplne akože najväčšia veda na svete. Každopádne tá odmena, ktorú za to dostanete, je neuveriteľná. To samozrejme nehovoriť ani o tom, že čo vám to spraví reálne s profilom a takzvaným PR-kom, pretože ja dosť dobre viem, že Tomáš dokonca za tej hry dostával PR-ko cez 11 tisíc. Hej. Takže pokiaľ sa tu niekto baví o tom, že má celkovo PR-ko na určite povedzme, že pár stoviek, 600, 700, 800 je takzvané potato, tak si zober, že on dokáže v jednej hre to máš spraviť 11 tisíc PR-ko, tak to není ani len Super Unicum, to už je úplne vesmírna Odisea. Tam to už absolútne je niečo, čo je absolútne mimo rámec, mimo štatistiky aj tabulky. A toto je práve jedna z tých map, musím povedať, že kde fakt tá Atlanta, pokiaľ ostane stáť tam, kde stojí, a tie nemáci pôjdu jedna loď po druhej, tak to máš vďaka tomu, že bude vidieť tých enemákov, tak akože tá Atlanta bude veľmi, veľmi silná. Vidíte, prešlo nám viac ako 5,5 alebo 6,5 minúty hry. Máme 183 zásahov, z toho síce len 2 ohne, ale nafarmených 38 tisíc. Na to, že Atlanta práve trpí na to, že nemá heal, je to papier, žiadny veľký pancier, nič podobné to nemá. Teraz dojdeme k tej rozdielu oproti tomu a Flintovi. Atlanta má obranné torpedo na 4,5 km, pokiaľ sa nepletiem. A nemá smoke, za to má radar. Kdežto Flint má práve smoke, nemá radar, ale má torpeda na 8 km. Inak ostatné parametre lode sú tuším rovnaké, počet aj diel, aj ráže, všetko je ostatné rovnaké. Len Flint je teda akože smokeový, to znamená, že na Flintovi tuším, na Atlante ešte ten dostrel sa predlžoval umelo na tej 13,5, neviem či Flint zrovna kvôli tomu smoku práve po tom nerfe nechal, alebo mal len ten 11 km dostrel. Čož je fakt ako reálne sa s tou loďou dá hrať len už spoza prekážky alebo brutálne zakrytý v tom smoku, pretože ako s takto paperovými krížnikmi dosť pred bitevku na 11 km a tváriť sa, že ako ideme to kajtiť, no bez healu to není úplne dobrý nápad, v deviatkách už vôbec ne. Dáto nám to Tomáš všetko obstreluje jak blázen. Hovorím, tá kadencia je šialená. Ja snažím nájsť toho Mahana, ale Mehen tam proste niekde na boku, stále ich tu svieti. Po výstrele tu proste svieti, takže Mehen je v dosahu. Len je teda mimo dosahu alebo mimo range radaru. A tu sme mali, upalili sme práve tretí kill, to bol tuším Nelson. Alebo čo to bolo, alebo niečo to bolo, už ja neviem, alebo Normandia. Dostal som si dnes všimnúť, čo to zabil. Leona zabil, tak ani Nelson, ani Normandia, Leon. V poriadku. Mahana bolo vidno, kde sa teraz nachádza. Tam je York, ktorý odchádza, dobre. Radar máme za 99 sekúnd, uvidíme teda, či Mahanos si dojde pre smrť. Samozrejme, táto kadencia a tie diela sú úplne ideálne, ale úplne ideálne, úžasné ADDčka. A takisto na niektoré typy krížnikov, ktoré pokiaľ im neotočíte úplný broadside, lebo to je jedna z tých vecí, na ktoré fakt Atlanta trpí. Teraz práve ten York prestrel, ale videli ste tie APčka. Ja ti garantujem, že keby ten York bol namieril dobre, alebo teda respektive možno toho prvý výstrel, takže klasický VGBook, kedy v podstate akože netrafíte cieľ, pokiaľ by bol namieril fakt správne, alebo to letelo správne, povieme to takto, tak by Tomášovi tie APčka doslova tú loď rozstrelili na dve časti. Toto sú bohužiaľ tie veľké nedostatky, no tie Atlanty s tým Flintom. Tie lode proste nemajú pancier na to, aby sa púšťali do nejakých super veľkých akcií, ale práve toto, že vidíš. Nápar výstrelov, zasiahnuté DDčko 14, proste to je rozkrájaš to, dokrájaš to, to je ako fakt brutálny spamer, ktorý práve pokiaľ si nájde tu, toto je jedna z tých presne typických lodí v tejto hre, ktoré sú maximálne špecifické. S týmto sa nedajú robiť univerzálne veci, je pravda, že s tým treba viacej kempiť, pretože tá loď bohužiaľ, akože, pri tom kajtení to si môžeš dovoliť možno versus takéto DDčka, ale za normálne okolnosti by tam DDčko francúzske, ktoré má veľmi silné APčka, alebo nemecké so silnými APčkami, tak ty myslím, tá tam také by mu otočila broce, tak ako tie APčka vám to, tie DDčko vám to rovno vysvetlí, že čo teda ste si práve dovolili a že ste si toho dovolili fakt veľa. No,
Každopádne, pokiaľ dokážete s tou Atlantou sa správne postaviť, to znamená správne využiť prostredie, doslova do písmena kempiť, jak prasa, a pokiaľ niekto vám bude spotovať, tak si dokážete dokonca bez námahy nastrelať neuveriteľne veľa, a čo znamená, že v prípade, že je to práve prémiová loď, keďže Atlanta je prémiovka, je Flint, tak vám to znamená extrémne výborné expenie na kapitána, prípadne získavanie kreditov. Aj napriek tomu, že to sedmička, že lepšie zarábajú deviatky, každopádne Atlanta je práve tá, že pokiaľ vám s ňou vyjde hra, tak akože tie XP a celkový ten obraz toho je neskutočný. Dokonca máme AFK Bayern naproti sebe, lol, tak to je halus. Zatiaľ máme 4 kily. Skoro 300 zásahov, stále len 2 ohne. Do toho si tu šupneme 63 000 damage. Bayern je normálne AFK od začiatku hry, takže velice pekné. Tak toto je čistý free damage. Samozrejme po Bayernovi nebude paliť sám. Je to tam vidno, ako to tam vidíš to? Už máme tretiu salvu vypustenú. Až teraz dopadla, konečne prvá na loď, máme tam oheň, takže to je to, čo sme chceli. Buď teda robiť priamy damage, alebo tam rovno proste dať ohník aspoň, aby sa kumuloval s tými ostatnými. Máme tam druhý v strede, takže Bayern nemá protipožiarnú ochranu na kapitánovi, takže mu ide dať 4 ohne na palubu, tak možno ešte zapaliť zadnú časť. Aj keď to má stále milý nástroj, takže ono je to jedno. Samozrejme, ono to zase vždy pôsobí dobre, pokiaľ dokážeš reálne vyfarmiť takúto lodičku. Ako byť to, že AFK, tak proste je to OK. Myslím, že ten New York sa stále snaží páliť, keďže Tomáš má varovanie pred prichádzajúcou palbou. Vidíš, čo to robí proste s tým Bayernom, jak mu to tam dopadáva. Teraz si zoberie frekvenciu tej palby a zoberie si, že každý ten dopad v podstate tej salvy granátov tej lodi reálne bere damage okolo 2000, hej, a 2000 niečo. 1300, 300. No. Tam už je to dobuchané, ale toto bolo tiež za 2200, tuším. A ďalšie granáty tam dopadli. Takže... Tak frekvencia tej palby, pokiaľ tá loď sa dokáže vyhnúť tomu, čo po nej letí, tak proste doslova ten spam dokáže ubúchať v tej hre úplne veľmi, veľmi veľa vecí. Teraz to bolo vidno, ten New York sa celý čas snaží, ale nevie ho proste trafiť, pretože tiež nemá také rýchle proste granáty. To by sme sa museli fakt dostať akože na úplne inú úroveň a úplne iné lode proti, aby tá Atlanta v podstate bolo jedno, jak je naúhľovaná, alebo priamo výdevku, kde samozrejme zase hrozí, že možno tam bude skôr overpen ako Citadela, keď to nepôjde pod tiež úplne akože správnym uhlom. No, Colorado sa blíži, dedečko nám uteká, Fujin uteká preč, Tomáš si vybral zase Colorado na farmenie. Vidíš, že ten New York stále palí po Tomášovi, akože vie, čo je tam tá najväčšia hrozba. Vidíš, že nesnaží sa tam zabiť ani to fúzo, ani toho, čo tam je, to je normálne, to nie je Colbert. Je to Colbert? Čo tam je, ty vole? Celebs sa to volá, aj to je ten nový holandský hrížnik, preto sa že Colbert, čo by to robil na tomto týre? Tomáš vyfarmuje ďalšie Mexiko, ktoré pre istotu cúva, čože úplne hovorím, proti spamerským loďam cúvať, to je najhoršie, čo môžete spraviť. To je tak ľahká farma potom, ktorá na vás dopadne, pozri sa na to. 1800 tam dopadlo, niečo dopredu ide Mexiko, tak už máme veľkú ráž, medzi tým máme spojenca, kámo. Mexiko uhasené, toto bolo Erko, toto jednoznačne nebolo, že dohorelo hnik, pretože pri chvíľu tam dopadol. Mexiko zjavne nemá opravu, alebo, no, je to tu, Mexiko sa opravuje, ale pomaly, a bum. Kill číslo 6. Mexiko, neviem, či vôbec si stihlo uvedomiť, ktorá bije. A York stále po Tomášovi. Ale vidíš, na druhej strane, Atlanta nemá heal. Atlanta nemá dĺžku do strelu, čož teda by asi, v prípade, že by Atlanta mala aj 16 km, bolo asi kontraproduktívne, pretože kým by tie granáty doleteli o 3 km ďalej, tak by prešiel normálne svetelný rok, ale radary nám došli, nemáme heal, čo znamená, že pri prípade, že vás bude niekto uhľadávať aj v tej Atlante alebo v tom Flintovi pravidelne po 100, 500, 200, 400, ale pravidelne, tak takisto to není pre vás najlepšie, aj napriek tomu, že by vám v prípade použitia adrenalin rushu samozrejme nabehol rýchlejšie reload, tak aj tak by ste to nechceli v podstate, aby ste nemali HPčka, alebo fakt tam stačí jeden dobre zapustený granát APčkový do vašej citadely a tým pádom ste dohrali ako komplet. Každopádne Tomáš, toto našli Fujina na základe čo, Shiratsu tam došlo, boli tak blízko, vidíš to, to mal zamerané len predne a rovno trafil piatimi, rovno mu dal oheň, teraz zamerané ďalšie trafených zasa 8, kámo, to sú proste
to proti tým dedečkám je tá Atlanta úplne max nechutná. Tomáš sa otočil na čemák, aby Fučin, keď bude posielať torpeda, aby ich neposlal úplne, akože úplne do broadside-u. No, máme tam baráž, takže Hydro ninčen. Ide nám tam ešte Akatsuki podľa minimapy niekde a stále teda ten kajťací York, ktorý obstreluje stále len tú Atlantu. Svietime, okej. Okay. Otázka za milión, svietime na Fujina, alebo to už došlo Akatsuki. Opäť sa blíži, opäť z Yorka. Kámo, ten New York ale musí byť kompletne, ako kámo, takto nešťastného Yorka hrať celú hru. Teraz dostal, bolo to vidno tými APčkami, aj napriek tomu, že to bolo akože pod uhlom, bolo vidno, čo mu urobili tie nemecké APčka. Už druhú Tomáš nechce dostať, vie, že by to znamenalo koniec. Poslal na Yorka jednu salvu, ale Fujin spotnutý. A lol. Yorka doklepol zadným výstrelom normálne, York medzi tým asi od niekoho dostal. Tak tie pomalé granáty Tomášove, ktoré leteli na Yorka z tej druhej salvy, ho odpalili. A ešte do toho v čase, aby mu nabehol double kill, odpalil aj Fujina. Kámo, tak toto je moc. Tak to je kill číslo 8. S double killom ku koncu, pre istotu, aby akože tá medaila tam pribudla ďalšia. A ešte nám tu ostáva Akatsuki. Teda Akatsuki... Ani neviem, či bolo vidno torpeda od toho Akatsuki celý čas, alebo ani nie. Myslím, že sa to tu dokepuje, lebo Akatsuki spotnuté nebolo. Aha. Áno, typek píše, že tak spravil akože v podstate si odrobil svoje na to, že je to tier 5. Medzi sedmičkami. Tomáš sa pýta, kde je Akatsuki, lebo rád by mala 9. kill. Si viem živo predstaviť to, Tomáš však nadával, že on chce 9. A viem si predstaviť Rusiho, keď to bude pozerať. 9. Čo na to povie? No každopádne ako Atlanta je prasárna, úplná prasárna. A chlapci to dokepovali, takže už nepribudne ani kill, ani damage, ale... Jako... Chlapci a devčatá, povedzme si pravdu, nalejme si čistého vína. A dať 8 kg z 12 ľudí je teda kurva niečo. To ako je fakt, to je niečo. A tieto výsledky momentálne predvádzali chlapci s tými tachibanami, keď som dal ten C-clubbing na dvojke v mojej súťaži na rodiny novej, a tiež som sa tomu veľmi, veľmi dlho divil, ale bolo to fakt vo väčšine prípadov robené proti botom. Takže bolo to úplne iná trieda. Vidieť to nie proti botom, ale proti živým hráčom. Je teda kurva niečo, 8 kg zahrať, 1 300 000 nafarmeného, 28 600 je bez expov a fričiek je 25 000, to sú proste, to sú šialené čísla toto. Tomáš mal, neviem či je to tam úplne presne vidno, ale on to bohužiaľ takto prekryl, takže z tohto čísla identifikujeme, že je to 2000 bez expov, keďže toto asi trojka nebude, alebo že by to bola trojka, že by to bolo 3500 bez expov. No to ti nepoviem, pretože Tomáš poslal tento screenshot, takže nevieme, každopádne vieme, že toto dopadlo takto a hlavne to, čo vieme, je to jak nám to zarobilo. 1 270 000 v čistom po jednej hre a celkové expy do kapitána dole sú 63 700, tam je to vidno, takže podľa toho, jak je tam robená tá trojka, je dosť pravdepodobné, že aj toto, že by bola trojka. Aj to vyzerá to skôr na dvojku, na taký veľký obľúčik, alebo na trojku. Ten vrch majú obidve rovnaké, presne tam, kde sa to láme. Mohlo by to byť aj to, ale možno aj to aj trojka. No každopádne určite bol prvý a určite 8 kilmi z 12, teda ako jednoznačne nepotešil super, ale potešil nás. Bohužiaľ ten screenshot došiel v tomto rozlišení, takže pokiaľ ja ho chcem zdvihnúť, tak... alebo teda zväčšiť, tak ja bude to trošku kockovatejšie. Je pravda, že bol sedmička medzi peťkami, je pravda, že je to jedna z tých ľudí, ktorú Tomáš vie zahrať aj o polnoci. Je pravda, že je to nechutná spamreská loď a takisto je pravda, že na začiatku nechutne kempil a že je to kemper. Ale teraz dojde ale, takisto je pravda, že je to tuška a že je to tuška, ktorá to kurva z Atlantov je fakt brutálne. Takže nič iné mi neostáva len povedať GG a well played, pane Langer. Jako pozorovať teba v Atlante je jak pozorovať Da Vinciho, keď vymýšľal, alebo toho druhého, keď maloval. Neviem, jak sa volal, tých tam bolo veľa, neviem si spomenúť na prvého.
Je to ako fakt, je to parádne, keď niekto zase ovláda telo dokonale, takže to vyzerá, že doslova chytíš tú lodička, dáš to v každej hre. Vždy po takomto replay mám taký pocit, a obzvlášť keď sú tie replay až takýmto brutálnym spôsobom zahrané. Takže mám taký pocit, že idem zapnúť tú hru a hneď berem tú loď a kokošak toto dám ľavo zadno, veď to vyzerá tak jednoducho. Viem, že by som najprv minimálne trhli zisťoval, kam mi to a ako pomaly mi lietajú tie granáty, kým by som došiel na to, kam mám mieriť. Takže fakt treba mať niečo nahrané. Každopádne fakt ďakujem moc za pozvanie tohto replayu. Myslím, že ľudia sa potešia, že u mňa na kanále zase raz uvidia tú šku v akcii. Myslím, že už to pár videí máš so mnou, kde som mal hlavné úlohy ja. Tentokrát je v hlavnej úlohe Tomáš samosobne. Takže díky moc a vám díky moc za pozeranie. A my sa počujeme na streame, to druhé videjko úplne super, super geniálne, ktoré došlo. Došlo mi včera alebo predvčerom, tak to vám samozrejme pustím. To si robíme na budúce dneska už po tej reakčnom videu, ktoré som v podstate došlo neplánovane, nechcem robiť rovno všetko na jeden deň, takže... Takže dneska fakt stačí po reakcii takto Tomáš, aby ste to rozdychávali pomaly, lebo máte čo rozdychávať. A tak no. Večer na streame, majte sa krásne a píšte básne a papi kipa.